Správne bude ten hlavný princíp. Cez tie malé pivničné okienka kancelárie sme vyskočili priamo do sveta. Medzi ľudí. Môžem vám povedať, že na začiatku to vôbec nebolo jednoduché. Vybudovať si dôveru na základe faktov bola naša hlavná priorita. Veľa sme sa na našej ceste naučili. Za tie roky sme narastli mnohonásobne. Už nie sme traja, ale je nás takmer 800. 800 kolegov, 800 spolupracovníkov, 800 skvelých ľudí. Viete si predstaviť, ako toto celé môže vyzerať o 10 rokov? Vedeli sme, že sme spolu ešte oveľa silnejší. Začali sme makať. Vložili sme do toho všetky naše sily a schopnosti. Nestáli sme na pódiách, boli sme v teréne, medzi ľuďmi. A schádzali sme sa v obyčajnej pivnici. Sedeli sme na starých, zaprašených stoličkách. A kládli sme si jednu zásadnú a kľúčovú otázku. Ako sa z tejto pivnice dostať do všetkých kútov Slovenska?